pôjdeme domov. Rozumiem, čo ti prechádza hlavou, o čo ti ide. Neviem, či klameš, alebo hovoríš pravdu. Chceš sa mi pomstiť a tak zraňuješ strýka. Nerob to. Nepoužívaj ho proti mne. Dosť sme mu ublížili. Prosím ťa, prestaň už. Nevracaj sa späť, bola by to veľká chyba. Urob to, čo je správne pre všetkých. Nevracaj sa. Nevybíjaj si svoj hnev voči mne na iných. Všetko, čo som prežil a povedal, veľmi ľutujem. Ale je koniec, nesil to. Prosím. Na kolenách ťa prosím, naozaj. A už sa prosím, nevracaj. Asi už neprídu. Určite sa znovu pohádali. Zavolaj im Nihal. Nie, drahý môj, prídu. Priprav sa na to, že nemusia prísť. Prežili turbulentné dni. Rozhodnutie o rozvode sa neudeje zo dňa na deň. Bichter sa nemusí vrátiť. Prečo to hovoríš? Bichter je tehotná. Je podľa teba správne, ak by boli spolu len kvôli dieťaťu? Nebudem sa čudovať, ak sa nevráti. No, už sú tu. Prišli. Vidíš, Bichter je v aute. Nech im to vyjde. Vítajte. Dobrý večer. Ahojte. Bulent pomaly.